Toto video je pre všetkých zakladateľov, marketingových riaditeľov, marketérov, nadšencov, ľudí, ktorí ešte netušia, že sú podnikateľmi a možno by chceli byť. A je o tom, ako si budovať svoju značku a budeme si spolu prechádzať žltú knihu budovania značky. Pretože mnohí z vás ste ju videli v všetkých LinkedInoch, Facebookoch, Instagramoch, tisíc ľudí ju zdieľalo, ale málo ľudí možno nerozprávalo, čo je vnútri, si to nechávajú pre seba. Takže je mojou cťou ako autora spoločne si tú knihu prejdeme tak rýchlo, ako sa len bude dať. Takže v prvom rade treba povedať, že veľká vďaka Rudovi Letkovi za absolútne fantastickú obálku a fantastické spracovanie, kde kniha má množstvo ako keby že obrázkov nádherných, ktoré sú autorskou ilustráciou, nie sú generované AI. Poďme na to. Takže spoločne si prejdeme kapitolu po kapitolu, aby ste vedeli, keď si knihu kúpite, čo v nej nájdete. Budem to spoločne s vami listovať, aby ste naozaj mali reálny zážitok. Je to fakt, že obrovské, ale znovu, snažil som sa naozaj mať nie, že 5 kníh, 7 kníh, aby si musel potom kupovať nejaké a tak ďalej, že ďalej. Pokope jedna podnikateľská kniha a možno práve tomu, že takáto nezvyčajná veľká sa stala naozaj reálnym, skutočným bestsellerom. Takže nájdete v nej veci, že čo pri rozbiehaní značky reálne robiť, na čo si dávať pozor, ako postaviť vlastnú značku rýchlo, efektívne, aké sú konkrétne kroky, čo má najväčší dopad na efektívnu komunikáciu, prečo si firmy právne chránia svoje farby, prečo je v Japonsku toľko spievaných lôk a ako odlišiť veci naliehavé a podstatné, aby si robili tie podstatné. Takže v úvode budete mať rôzne zmienky, hej, že 429 zmienok o produktoch je v tejto knihe, 349 zmienok o značkách, 220 zmienok o ochranných známkach, 215 zmienok o symboloch a je to najmä práve preto, aby ste videli, že není iba jedna cesta k úspechu, ale listuje rôzne cesty, rôznych spôsobov, rôznych ľudí, ako prísť tomu úspechu. Niekto rád solo, niekto rád pracuje v tíme, niekto proste chce mať gigantickú firmu, niekto chce mať takú firmu, že lifestyleovú, že akurát. A preto som snažil sa nájsť aj rôzne príklady zo sveta, aj z tohto regiónu, aby si každý našli to svoje. Takže nie je to cieľ ako byť druhý Apple. Podľa mňa reálne veľmi malinko ľudí má takúto ambíciu. Je to možno skôr preto, ako robiť svoj život spokojnejší, šťastnejší, robiť to, čo vás naplňa a nechať si to zaplatiť. V úvode sa predstavujem nie tým, kým som, ale aké značky majú moje peniaze. To také, ľudí to prekvapilo. To je super, dávam tam tipy na dokumenty, napríklad dokumentaristu Kena Burnsa. A potom tu riešime v kapitole, ako môžeme každý svoju značku. Je tam o Harley Davidsone, o Sami Lehty, o ktorej ste videli teraz na Slovensku, ktorý proste robil ktorý vlastne bol predplatné ešte pred Netflixom. Máte tu Sarah Blakeyovú, Spanx príbeh a tak ďalej, Oatly, ako sa zmenilo. Je to naozaj, že môžete byť rôzne typológie ľudí, introverti, extroverti, dá sa to. V ďalšej kapitole vlastne máte o tom, že ako sa zmenil svet značiek. Akože väčšinou sa hovorí, že ten, kto hovorí, že svet sa zmenil, väčšinou bullshituje. Tentokrát sa to asi fakt pomerne zmenilo, najmä tým, že je tu doba hyperkonkurencie, extrémne veľa značiek bojuje cez ochranné známky a hlavne máme problém dvojsekundovosti. O tom je tá ďalšia kapitola, že ľudia, aj keď vidia, tak vnímajú len po 2 sekundy a na to sa tie značky a firmy a podnikatelia proste musia pripraviť. Váš storytelling proste nemá šancu, musia spoznať rýchlo. Máte tu potom zoznamy, koľko reálne firiem vzniká, aké sú tie ochranné známky a potom čo by vám malo pomôcť. A to sú tie kapitoly ako zrkadlo, facka, ulica, kmeň, skratka, osť, meno, maják, 4 kolesa, katapult, reflektor, vzducholoď. To sú naozaj tie najpodstatnejšie veci. A znovu, nemusíte ísť postupne. Môžete si povedať, aha, my máme existujúcu firmu, potrebujem iba zistiť ten katapult, aby som išiel do nejakého zahraničia, alebo tá vzducholoď, aby som sa pripomínal mojim zákazníkom. Takže tie posledné časti sú skôr pre firmy, ktoré existujú a pre vás, ktorí začínate, sú pripomenutím toho, že pripravte sa na to, že raz budete komunikovať a robte to efektívne. Takže to budovanie značky, vlastne budovanie biznisu a uľahčovanie zákazníkom jeho značiel. Toto je asi jedna z najdôležitejších 2 stránok, keď vlastne uvidíte presne, aké sú tie fázy, príprava chaos proof značky, tvorba prvkov chaos proof značky a tretia fáza, princípy komunikácie chaos proof značky. Takže zrkadlo pomôže vám spoznať vaše ciele a motivácie, facka, spísal som najčastejšie omyly, ktoré si podnikatelia myslia, ktoré majú zachrániť, ako budeme poctiví a produkt rozhoduje a love brand je dôležitý a tak ďalej. Prefackáme sa, je to také dôležité. Ulica, ukážem vám, od koho sa potrebujete odlíšiť. Ulica značky sú naozaj, že konkurenti, názvy, symboly a strachy, obavy zákazníkov mojich celových skupín. Kmeň, aký je rozdiel medzi kmeňom a celovou skupinou? Kmeň vám zarobí prvé peniaze, dá vám feedback.
naučíte sa ho, kto to je, ako môže fungovať. Skrátka, pomôže vám predstaviť sa, aby ste vedeli v krátkosti predstaviť svoju firmu, svoj produkt, aby ste neriešili bullshit typu, že pre lepšiu planétu, lepší svet, tak ďalej, aby ste práve povedali, predávame rybe zle. Hej? Osť zjednotí vašu komunikáciu. Je to pomerne, vlastne je to najpopulárnejšia kapitola z celej knihy. Ľudia potom hľadajú, aká je ich osť. A je to vlastne len o to, že tým, že má komunikácia po 2 sekundy, máte len po 2 sekundy šancu povedať niečo o sebe, niečo si obsadiť v hlavách zákazníkov a máte na to väčšinou 2 sekundy. Meno, nič nebudete používať častejšie, maják, urýchli rozpoznanie vašej značky. Tretia fáza je o tých princípoch, ako sú 4 kolesa značky, atraktivita, frekvencia, konzistencia a zrozumiteľnosť, prečo sú dôležité. Mňa veľmi teší, že v posledných rokoch naozaj chodím na množstvo konferencií, tak aj zahraniční speakery konečne riešia aj nudné témy, ako je buďte konzistentní. Katapult odpalí vás pred konkurentov, aké sú tu neférové výhody, ktoré môžete využiť priamo pre seba, čo môžete robiť. Reflektor zefektívni vašu spoločenskú zodpovednosť, aby ste nebullshitovali. Je to strašne dôležité. Aby ste nebullshitovali, aby ste proste neriešili len preto, že niečo zachraňovať, lebo to je moderné, aby ste pritom nepoškodzovali. To je dôležité. A vzducholoď bude vašu značku pripomínať celému trhu. To si tiež prejdeme, že vlastne je to napríklad, že framework alebo nejaká konferencia. Takže je to niečo, alebo napríklad kniha, že je to tam aj kde vy nie ste. Je to jednoduchý koncept. Firmy, zakladatelia, foundry, zakladateľky to absolútne prehľadajú, nevyužívajú a je to proste škoda. Takže dobrá značka odolná proti chaosu a nepozornosti a v tých samostatných častiach už máme plno zrkadlo, kde hovoríme nielen zrkadlo firmy, že pozicioning a takéto veci, ale najmä to, že čo vy chcete od tej značky, kedy vy budete vy spokojní ako človek. Je to zaujímavé, aby ste neverili, koľko ľudí vlastne vybuduje firmy a potom je z nich nešťastných. Takže treba si to urobiť v úvode, aby ste potom nefrustrovali svojich kolegov a ďalších ľudí a netešili svoju konkurenciu. Potom vidíte, že problémy sú veľmi dobré, lebo vám dávajú ako keby tú silu vybudovať tú značku. Máte tam množstvo firiem, ktoré vznikali z problémov ich zakladateľov, zakladateľiek. Je to tam krásne vymenované. Potom tam máte samozrejme osobnosti vašej značky, že vlastne, že akým chcete byť, čím chcete byť. Pomerne posledných rokov sa odchádza od takých rôznych vecí, ako sú archetypy, ako sú persóny a ten pozicioning sa v podstate veľmi zjednodušuje. Proste presne KitKat, obsať si pauzu, hej. Daj si pauzu, daj si KitKat. Je to úplne že zúžené absolútne, aby to proste fungovalo a k tomu smerujte, k tomu zjednodušovaniu, aby to neboli len proste blbosti. Ale sú ľudia, ktorí hovoria napríklad, a keby bola vaša značka chemickým prvkom, ktorým by bola? A keby bola vaša značka členkou skupiny Spice Girls, ktorou by bola? Voláme to ezoterika marketingu, ale znovu môže to niekoho odblokovať a keď to pomôže, pre mňa, za mňa Spice Girls používajte. Vidíte, v knihe sú takéto zošity, ktoré si môžete vyplňať, sú extrémne efektívne. Môžete si tam, keby to odporúčam, možno mimo knihy alebo v zápisníku. Keď píšete, rozmýšľate oveľa efektívnejšie. Je to naozaj obrovské mentálne cvičenie, to musíte napísať a čo naozaj píšte si tie veci, píšte si tie odpovede, čo vám nedá spávať, z čoho ste nadšení a tak ďalej. Vyplňte si osobnosť a tak ďalej. Takže vaše podnikanie má slúžiť vám, nie vy svojmu podnikaniu. Pamätajte na to. Viem, že to je ťažké, trošku také, že poďme si veriť a tlieskajme si, jak na tých amerických konferenciách, ale naozaj podľa mňa dá sa to dosiahnuť, dá sa dokázať a verím, že to kniha vám k tomu pomôže. Tu máte problém, aký je problém s archetypmi, že väčšinou rovnaké firmy, rovnaké kategórie si brajú rovnaké archetypy, nakoniec sa nikam neposunú. Potom je 10 začínajúceho podnikateľa, len zhrniem, nebudem hovoriť konkrétne všetko. Nedefinujte sa tým, čo robíte, ale svojím prístupom. Ste pracovný organizátor alebo vizionár, začínajte ako transformer. Spájajte v úvode veci. Učite sa aj veci, ktoré vás nebavia, to je v poriadku, budete silnejší. Nehovorte, že ste vo firme ako iná rodina, povieme si prečo. Prečo sa tešiť z každého nového konkurenta? Je to strašne dôležité, lebo konkurenti dávajú peniaze do kategórie. Ak viete, vaša kategória, môžete v nej rásť, šetrite financie, konkurenti sú super. Neučte sa od slávnych firiem, ale od firiem s vašou predstavou úspechu. Nehľadajte radu u tých, ktorí rýchlo zbohatli. Nechajte si poradiť od tých, ktorí sú pred vami o krok, nie o 20. Takže bacha na to. Ideálne si nechajte naozaj poradiť od podnikateľov, ktorí sú na rovnakej približnej ceste ako vy, nie že úplne ďaleko alebo vzdialení. Urobte si rutinu nechcenia. Podnikateľ je človek, ktorému keď sa nechce volať, tak zavolá. Podnikateľ je človek, ktorému keď sa nechce stretávať, tak sa stretne. Podnikateľ je človek, ktorému keď sa nechce cestovať, tak cestuje. A tak ďalej, tak ďalej. Je mi to ľúto, v úvode proste žiadne také švášva, bude to super. Prvé je to peklo. Väčšinou je to v úvode peklo.
Rozhodnutia riešite cez termíny, nie cez istoty a nič, do čo vo firme investujete, nebudete využívať tak často ako názov. Je to podceňované, neriešia to firmy, sú zažalované, je prúser. 13 omylov pri budovaní značky, ako my sme začínajúca firma, my sme ešte malí, do what you love, bullshity, ale my sa venujeme len tejto veci do konca života, nie už o 3 mesiace sa budete na niečomu inému. Povieme si vlastne, prečo si robiť firmu ako hamburger, kde sa dávajú tie hodnoty, kde sa dáva produkt, my to vedeli meniť. Ale my sme boli medzi prvými, prečo nám to už nejde, lebo firma a produkty, ktoré rastú z kategórie, väčšinou padajú z kategóriou, kým rastiete v kategórii, potrebujete si tvoriť záložný produkt, o tom je táto časť. Ale my si zakladáme na zákazníckom servise, povieme si, prečo to je blbosť. Vlastne to strašne dobré, ale komunikačná blbosť. Je to dôležité pre biznis, strašne zlé pre komunikáciu. 4 základné úlohy Houseproof značky Wow, AHA, Pay, Ask. Takže ako si vás všimnú, ako si vás zapamätajú, ako im uľahčíte nákup. Jedna z ďalších dôležitých vecí podnikateľov je, ako uľahčiť zákazníkom nákup. Nepotrebujete originálny biznis, ale aj originálnu značku. Toto ľudia sú takí, že ježiš, to je Mišo, ale to je nejaké zvláštne, nie je to blbosť. Pozrite sa. Kľudne majte originálny biznis. Choďte do toho, ale keď chcete mať istotu, radšej majte nudný biznis, kde sú peniaze, len ho robte zaujímavo. Takže je o tom o hľadaní rizika. Takže niekto potrebuje originálny biznis, ale väčšina ľudí ho nepotrebuje a zbytočne je s tým paralizovaná. Potom si povieme o tom, ako sa stáva značka pre budúce trhy, ale my chceme byť ako značka autenticky, moderný, kreatívny. Vysvetlíme si z rôznych štúdií, prečo to je ultimátna blbosť a prečo autenticita ako taká, keď ju poviem, tak teraz bude tu 1000 divákov a každý bude mať inú predstavu o tom, čo je tá autenticita. Takže nahradte slovo autenticita niečím konkrétnym. Pre našu cieľovú skupinu je autentické konkrétnu vec. Už nepoužívajte slovo autenticita. Tú konkrétnu vec nahradte konkrétnosťou. Ale my sme produktová firma, naša značka bude MVP. Povieme si, prečo MVPčko, ten Minimal Viable Product, je vlastne blbosť pri komunikácii. Je strašne dobrý pri produkte a tvorbe produktov, ale ako sa hovorí, ak začnem so šitom, meriam šit, vylepšujem šit, gold z toho nebude. Ale čo je najhoršie, trávim čas so šitom. Máte dokonca aj vizualizované cez grafy. Prečo Love Brand Bullshit, silná značka je konzistentná, silná značka je dostupná, silná značka je zvyk. Bonus, sme na ňu hrdí. No a ten Love Brand, problém je ten, že si zapáči každému, budete nešťastní, lebo nikdy vás nebudú všetci milovať. Okay? Dôveryhodná značka vzniká najmä s popularitou. Poctivosť vás nezachráni, keď nemáte pod kontrolou svoju značku. A my sme poctiví, bullshit. Rátajte si, predstavte si, že všetci sú poctiví. Hej? Takže nezachraňuje to. Takže tu máte tých 13 omylov pekne pokope, prejdete si ich. Mnohí mi písali, že im zachránili podnikanie a 100 000, takže ako keby, že českých korún. takže naozaj nenechajte sa opiť rožkom nejakými konzultantmi, ktorí vlastne len sú vaše peniaze a radia vám proste robiť chujády, aby sa vám zapáčili a preto vám hovoria veci, ktoré sa páčia podnikateľom. A to bolo aj riziko proste urobiť knihu, ktorá sa možno nemusí páčiť podnikateľom, lebo sa im nevtiera. Hej? Takže ideme vymýšľať už tú značku. Nie, značka sa najprv počúva, až potom sa vymýšľa. Najprv počúvate trh a zákazníkov. V priebehu knihy máte také rôzne rýchlovky o podnikaní, typu, že či znižovať cenu, či zvyšovať cenu, čo robí, keď má spoluzakladateľ z MVP modulu, či si treba formulovať podnikateľský úspech dopredu, čo robí, keď rastieme pomaly, aké sú väčšinou problémy, čo spája veľké značky. Greinerová krivka, strana 100, jedna z najlepších strán absolútne z celej knihy. Ja som mu nevymyslel, ja som mu našiel tú Greinerovú krivku a zmenila mi život, takže verím, že zmení vám. Takže, fáza prvá, príprava na tvorbu Houseproof značky, naučite sa, ako vybrať si svoju ulicu značky, kto tvorí ulicu tej značky. Máte tu príklady od Klárny, Driverami, Exponei a tak ďalej, ďalších značiek a firiem, ako sme to robili my, keď sme komunikovali a čo nám fungovalo. Čo sa stane, keď sa môžete uponáhľať a hlavne ako vyhľadávať tie problémy, strachy, predstavy zákazníkov. A ja milujem túto časť, na strane 108 máte, že naozaj, že ako ich hľadať, hej? Že náhodné rozhovory s budúcimi zákazníkmi, prieskumy, radené rozhovory so zákazníkmi, čítanie existujúcich diskusí a komentárov o našej kategórii, čítanie existujúcich diskusí a komentárov o značke našej kategórii a tak ďalej. Máte tu veľmi veľa ako keby príkladov toho, ktoré podľa mňa mnohé budete vedieť automatizovať cez AI. To nie, že robte vy, ale už budete vedieť, ako naprogramovať, ako vylepšovať tých agentov. Hej?
Testovanie odpovedí na problémy, strachy pre našich zákazníkov. Tu máte celý ťahák. Najčastejšie predstavy o dobré značky našej kategórii sú. Najčastejšie strachy zákazníkov sú. Keď riešite strach, je to väčšia emocionálna sila, ako len riešiť benefity alebo riešiť nejaké pain points. Nie, fear je oveľa viac ako nejaké že boľačky. Nie. Zadefinujte si graf Next Big Thing pozície, to znamená, kde sa nachádzate vy, kde sú vaši konkurenti. Môže to byť strašne jednoduché. Proste len fakt, že než prešpekulovať to. Proste, že vidíte, tam je Oatly, kde bolo len, že good, fucking fearless, evil, scared shitless, to sú ich konkurenti. Rozdelili si ich a proste vedeli, že kde je ich cieľ, kde je ich miesto, kde oni musia ostať v komunikácii a vo svojim produktom, aby boli úspešní. Tam sa pýtajte, ako sú vnímaní kľúčoví hráči na trhu, aká je úloha ideálnej firmy, produktu, značky v živote zákazníka. A teda. Máte tu veľmi veľa otázok, takže nie je to o tom, že vyplniť všetko, ale povedať všetky otázky. Uvidíte, že keď budete čítať, v tejto knihe reálne 700 otázok. Cez 700 otázok tu je a naozaj není cieľom, aj keď ste jedničkári, vyplniť všetko. Možno pri druhej otázke, už keď už zatvoríte a idete podnikať. A idete proste riešiť, idete do rizika, nemáte všetky informácie do toho. A je to absolútne OK. Je tu 700 otázok, ja neverím, že nejaká z nich vám nezmení váš pohľad na biznis a na vaše podnikanie. Takže len byť proste trpezlivý a dať si telefón mimo seba, keď to budete čítať. Píšte si poznámky rukou, nie do telefónu. Poznámky rukou, lebo už máte v ruke telefón a už si na LinkedIn alebo kde blbosti budete robiť. Kmeň, tam presne riešiť, ako identifikovať, ako riešiť kategóriu. Väčšinou ten kmeň sú najväčší hráči v kategórii, zákazníci, ktorým na konkurentovi niečo vadí, existujúce hobby alebo subkultúry. A toto sú veci, ktoré proste treba riešiť, aby ste si mohli požičať a nevrátiť zákazníkov. A potom tu máte veľmi veľa príkladov, ako to môže byť to existujúce hobby, ako Vans, Lululemon, Red Bull. Red Bull bol najskôr party značkou. Red Bull nebol proste pre značku, nebol značkou pre extrémne športy. Takže my sme tam boli v úvode. Presne vieme, čo sa dialo na tých intrakoch. Takže sú tam množstvo príkladov pre subkultúry. Ben Jerry's vlastne vyrastol cez subkultúru, hippisáckú kultúru. Mercedes oživil proste rôzne veci, subkultúry, Gucci a tak ďalej. Takže je tam veľmi veľa ako keby krásnych príkladov. Skratka, budete mať 6 rôznych techník na predstavenie značky cez skratku. Môžete teda cez poslanie, alebo môžete predstaviť svoju značku ako mix existujúce kategórie a novosti, a ako by to bola nejaká aplikácia, úplne nudne. A naozaj, tu berte naozaj, to si to odložte, že predstavujte ju tak niečo robíte, ale čo relevantné pre zákazníkov, hlavne aby pochopili, čo robíte. Alebo aby ste ich zaujali. Ťahák pre pomenovanie našej kategórie, tu budete mať strašne veľa príkladov toho, že ako získať instantne eurofondy, carbon neutral, whatever, hej. Carbon neutral výroba zbraní. A už máte hneď nejaký grant. Predstavte značku cez prirovnanie k inej značke. Hej, preto hovorí, že Klarna of Travel je Wayfair a tak ďalej. Využite SHRO framework pozicioningu z marketing Google. Christoph Peresher, tu je jeho tip, ako robiť pozicioning. Môžete si ho vyplniť, vyskúšať, alebo môžete robiť minútové predstavenie, tzv. Elevator pitch. Čo robíme, komu sa snažíme pomôcť, ako to robíme, čo nás odlišuje, prečo to robíme. Aby sme boli čo najpraktickejší, tak nemusíte vymýšľať to, ako sa predstavujete podľa seba. Robte to podľa tých, čo majú veľa peniazí. Tu máte Sequoia framework predstavenia. Keď Sequoia chce do niekoho investovať, tak mu pošle tieto otázky a budete vedieť. Problém. Popíšte bolesť vášho zákazníka, riešite. Vysvetlite svoj heureka moment. Prečo je vaša value proposition jedinečná a presvedčivá? Prečo vám vydrží? Ako bude pokračovať? Why now? Najdôležitejšia vec podľa Sequoia. Why now? Najlepšie spoločnosti majú takmer vždy jasné, prečo práve teraz. Príroda nenávidí vákum. Prečo nebolo vaše riešenie vytvorené skôr? Why now je strašne dôležitá vec. Takže tu máte množstvo otázok. Máte tu potom framework predstavený pre e-kombinátor. Takže opíšte, čo vaša spoločnosť robí do 50 znakov. Ako zarobíte, alebo budete zarábať peniaze. Kto sú vaši konkurenti? Aký je plán to riešiť? Blablabla. Ono to nie sú nejaké objavné otázky, ale neverili by ste, koľko ľudí sa snaží vymyslieť nové otázky. Tieto existujú. Pýtajú sa ich, odpovedajte na existujúce. Nešpekulujte. Šetrite čas. Dal som tam také, že extra veci, keby ste chceli špekulovať. Aj. Aký bol titulok článku ako osobe? Aký bol titulok článku o vašej firme, o vašom produkte? Napíšte ako titulok článku. Čo by tam bolo napísané, keby ste na titulke? Čo je pri vás napísané? Napíšte si to a stane sa to. Možno. Takže máte tu ďalšie úlohy, ktoré si to treba vyplniť.
Čo chcete, aby si o vás ľudia hovorili? Čo chcete, aby sa s vami spájalo? A tu máte 5 vecí, ktoré nemusíte, keď predstavujete svoju značku. Hej? Že veľa rôznych príkladov, čo keď nemusíte robiť, ľudia robia a tak ďalej. Máte tu ten house proof brandness model, tzv. Aj vapoviveness, values, purpose, vision, mission a nesta, osť. A znovu, ako keby všetci to riešia, aspoň budete vedieť, aký je rozdiel medzi purpose a values a hodnotami a účelom a misiou a osťou a víziou a tak ďalej a tak ďalej. Ak tomu veríte, urobte to, netrávte čas nejakými veľkými školeniami s tými spojenými. Takže, je tam ale jedna vec, že prečo je nutné formulovať si misiu a víziu značky dopredu, lebo niekedy napríklad, že príde investor, oni to skúšajú a znížia valuáciu, keď zistia, že tam je rozpor vnútri vo firme. 15 pastierových otázok pre chaos-proof značku. Aký je problém, ktorý riešite? Aké je vaše riešenie tohto problému? Povedzte si, prečo ste začali? Čo vás naštartovalo? Čo vám prekážalo? Za čím si stojíte? Vyberte si zákazníkov, ktorí vás budú zbožňovať, zaplatia vám. Čo je pre nich relevantné? A tak ďalej, a tak ďalej, a ďalej. Máte tu celých 15 otázok, ktoré, keď nie je niečo z knihy, tak strana 168, 169, dajte si aspoň tieto. Aspoň tieto si odpovedzte a extra nám pomôžu. Tam takým malinkým, že majte názor. Hej? Osť, zjednotí vašu komunikáciu. Prečo? Lebo je stručná, efektívna. Royal Crown je južanskosť, O2 je férovosť, Heinz je pomalosť, Monster je divokosť, Evian je mladosť. Množstvo príkladov, prečo je dôležité ju mať, lebo sa ľahko kontroluje, nebullshituje, ako teraz niekto má nejakú stratégiu, ja dávam 400 slajdov. Boh to nevie skontrolovať. Nevie to naplniť. A čo neviete skontrolovať, neviete merať, čo neviete merať, neviete vyhodnocovať. Takže najväčší trik je dať niekomu stratégiu proste 500 slajdov, 200 slajdov, 50 slajdov, lebo razu všetko je priorita a nič nie je priorita. Tak to viete, čo to je. A vy viete, či zidete z cesty. Keď máte... Teraz naozaj je trend, že proste robiť jednoslajdové veci. Lebo sa ukázalo, že to ľudia proste okabátejú, že proste klamú. Sú len peniaze. Nechcú reálne pomôcť. Ax. Čo si chceme obsadiť mysli zákazníkov? Ak si dáš ax, budeš atraktívny. Aká je naša osť? Príťažlivosť. Čo evokuje príťažlivosť? Kreatívne ax, efekt príbehy o extrémnej príťažlivosti. Je toto kombo odlišné od konkurentov? Áno. Je to atraktívne pre celovú skupinu? Áno. A ďalšie príklady tu máte z rôznych kategórií. Takže jedna osť a dosť. Vyplnené to máte už aj niektoré vyplnené. Je tam presne na vaše vyplnenie. Takže zistíte, že toto nie sú zajace, že to sú nejaké značky a osti. Takže Azurit je hebkosť, Nesquik je dobrodružnosť, Duracell je dlhodobosť, Playboy je temperamentnosť, Psychoban je bláznivosť a tak ďalej. Máte tu rôzne veci, príklady, aby ste chápali, že keď vám niekto povie, že toto je už obsadené, nie je. Zajac v takejto evokácii je neobsadený a to môže byť čokoľvek. Takže bacha na ľudí, ktorí tvrdia, že všetko už bolo vymyslené, nebolo. Ide o to nájsť nové kombinácie existujúceho a obsadiť si v hlavách niečo ľudí po 2 sekundy. Takže máte tu strašne veľa rôznych príkladov B2B, B2C, SaaSu, neviem čo všetkého, ako tú osť proste rieši. Je tu Country Time, je tu Johnson Johnson. A vidíte, dal som tu aj veľké korporácie, aby ste videli, že ako to riešia oni. A je tu aj úplne maličké, neviem, je tu vinárstvo malé, ako to riešili oni. Aby si každý našiel ten svoj príklad. Takže ako keby, že je tam toho o tej osti pomerne veľmi veľa. Držím vám tomto palce, tiež to pomerne dôležitá kapitola na získanie tej clarity do firmy. Hej. Meno, nič nebudete používať častejšie. V GoBigness sme pomenovali cez 150 firiem, takže to je naša téma, milujeme to, boli sme prvá namingová agentúra v tomto regióne. Stále to robíme pravidelne, dneska sme mali tiež niekoľko prezentácií namingových. Takže veríme, že keď to meno je strategické, keď to meno je distinktívne, keď to meno je právne chrániteľné, tak je to reálny asset firmy. Máme klienta, ktorý pod tým istým názvom predal už 2 firmy, ktorý si nechal, ako keby tam názov predal. Tak fantastické. Takže budete tu mať strašne veľa vecí, čo väčšinou riešia takí amatéri, že či to je odlišné od konkurenta, alebo či to páči majiteľovi. A potom tu máte porovnanie, aké sú ďalšie kritéria, na ktoré sa zabúda, ako sú kulturálne riziky a tak ďalej. Je tu celý proces namingový, ako proste riešiť to lingvistické právne kontrolovanie, ako robiť druhotné vyraďovanie názvu a tak ďalej, aby ste neriešili veci, ktoré sa vám páčia, ale ktoré majú potenciál. Je to veľmi ťažké, ja rozumiem, lenže väčšinou sa vám páčia priemerné veci, lebo ste vystrašení. Takže ako keby priemernosť je drahá. Takže pamätajte na to, že ako jeden klient povedal, vystúpili sme na horu bláznov,
Mne to fascinovalo, lebo oni sa mi myslí z názov a on bol presne taký, ako tá kategória očakávala, boli zameniteľní. Takže ako keby očakávané názvy, trendové názvy, kategoriálne názvy sú drahé, lebo si vás neskôr všimnú, alebo si vás nevšimnú. Alebo čo je horšie, váš priradia vašu značku, vašu osobu, vašu firmu ku konkurentovi. Stáva sa to, meriame to, je to absolútne neuveriteľné. Takže vaše kritériá pre dobrý názov, tu budete mať, aké sú rôzne formy, veľmi veľa príkladov naozaj, že tým, že to je v podstate moja passion, mám to rád, cítim v tom ako keby, že naozaj low hanging fruit, aby tie veci proste fungovali, tak je tu naozaj pomerne veľmi veľa popísaného. Keď to máte vyriešené, chvála Bohu, ak máte otvorené známky, chvála Bohu, ale ak nie, tak tu môžete mať to znám, čo kontrolovať, čo testovať, vyslovovanie, hláskovanie názvu a tak ďalej, zvukovosť názvu a teď. Takže ono to nie je rocket science, stačí, keď to je naozaj dobrý to trademarkovateľnosť, odlišnosť, nezameniteľnosť a pozor na písanie v fonetickom výraze, a aby to nebolo vulgárne, aby to nebolo rasistické. A je tam mnoho príkladov, ako sa firmy zažalovali. Takže nepomenujte to, čo robíte, ale to, ako chcete pôsobiť. A to je môj trik. Ak máte ambíciu pomenovať sa podľa kategórie, pamätajte, že o pol roka to už nemusíte predávať. Pomenujte sa tak, ako chcete pôsobiť. Máte tu množstvo príkladov rebrandingov, ktoré sme ako keby riešili pre klientov, ako sa to rieši vo svete. Krásna vec od Ruda. Budujte značku, nefinancujte kategóriu. Pokiaľ nie ste číslo 1 v kategórii, samozrejme, a hodnotiace kritéria, checklisty a tak ďalej. Už len kvôli tým príbehom tých súdnych sporov sa to oplatí, alebo príbeh, ako vzniklo Porsche 911 vlastne za žalobou, to je tiež veľmi vtipné. Takže budete to tam mať. Milujem tú kapitolu. A sú tam aj také, že veľmi ako keby, že krátke veci typu, že nebude to volať obnosenes alebo second hand, ale pre-loved, hej, alebo že recall sa stalo special service campaign, aby sa neukázalo, že sa autá vracajú, hej, že pravý jantár je prírodný jantár a tak ďalej. Corn sugar, corn syrup. Uvidíte tam, že ako s malou zmenou dokážete naozaj veľmi veľa zmeniť. A je tam taká nenápadná vec na strane 262, ako pomenovať značku technológií a postupov. Firmy to neriešia, hlavne v tomto neregióne zabudú, je tam množstvo príkladov, ako má nielen názov firmy, ale aj postupu, ktorý môžete trademarkovať a tým pádom právne chrániť a riešiť. Takže urýchli rozpoznanie svojej značky, takže fungujeme v dobe instantnosti, v dobe chaosu a preťaženia nemáme čas na vysvetľovanie, nemáme čas na logiku, nemáme čas na rácio, skôr si všimnem farbu, tvár, charakter, symbol. Takže aj keď neveríte na branding, vášmu podnikaniu pomôže. A máte tu niekoľko vecí, ako symbol, farba, charakter, zakladateľ, tvár, fond, vzor, zvuk, vôňa, štýl. Nemusíte všetko, ale máte tam rôzne príklady toho, čo si obsadiť. A naozaj, že prečo US Open má tenisovú loptičku. Veď to je klišé kategórie. Michal veci hovoril, že klišé netreba dávať. A všimnite si, aký mali biznis problém. Vlastne ľudia si myslí, že to je golf. Preto tam tá loptička má zmysel. A to je dôležité počúvať toho zákazníka aj pri tvorbe tých názvov. A máte tu potom množstvo príkladov, ako vlastne vznikli, ako sa čo premenovalo. Pre mňa bolo fascinujúce, že kedysi bol International Committee of Red Cross, alebo bol, že International Committee for Relief to the Wounded, a nakoniec to je Červený kríž. Fantastické. Prečo Blue Bottle predáva kávu, prečo Zelený vrchnáčik proste predáva sriraču a tak ďalej. Prečo využia symboly ako marketingový a PR nástroj, prečo sa dajú siluety trademarkovať, postoje trademarkovať, ako mať živé symboly, kultúrne rizika pri symboloch, že sú národy, ktoré neuznávajú psov a tak ďalej. Kódy značky, farba ako nástroj konkurenčnej výhody. Teraz veľa firm robili sme nejakú fialovú farbu, teraz veľa firm začalo byť, že fialové a hovorili, že to veď aj pastier odporúčil takéto vec. Znovu prvý nezmysel, pastier odporúčil nie, pastier chcel vybočovať tej kategórii a teraz keď bude 6 firiem fialových, tak zase nebudú vybočovať, zase nebudú unikátne. Ale hlavne problém je v tej dobe obsadiť si farbu. Ty kombinujte symbol a farba, a práve o tom je to kapitola, aby ste videli, že nie že farba, ale zelená bunda, medený prúžok, ružová stuha, biele rukavice. Hej, že tá kombinácia je tá sila. Nie, že a našou farbou bude modrá. Nie, kombinácia. Červené podrážky, oranžové rúčky. Máte tu B2B kategóriu výrobcov, proste strojov, nástrojov, tak ďalej, biele slúchadlá. Takže pozor na riziko trendových farieb a tak ďalej, keď vidíte, že
Farba roka, preč. Keď máte niekoho, kto má tendenciu použiť farbu roka, preč. Je to drahé, ľudia tam padajú. Máte tu o kódoch značky, že vlastne ako tí Fluent Device, tzv. Maskoti, alebo Fluent Device, niečo spája komunikáciu, aký majú ohromný vplyv na vybavenie si, ako vlastne reálne strašne málo a ako môžete mať buď dlhodobú celebritu, influencera, alebo vlastného maskota, alebo ako má Captain Morgan, proste virtuálneho maskota teraz, Aflak, KFCčko, že vlastne čím máme Fluent Device, keď máme niečo, čo spája komunikáciu, tu veľmi veľa ako keby grafu o tom, že ako sa uľahčuje získanie nového zákazníka, ako sa znižuje citlivosť na cenu, ako sa zvyšuje zisk, ako rastie profitabilita a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že je tu naozaj množstvo príkladov rôznych kategórií, ktoré vyzerajú úplne absurdne. Sú to youtuberi s maskotmi, ale pamätajte, efektívny kód značky funguje len vtedy, keď ho používate častejšie, ako máte pocit, že je zdravé. Ak z toho negrcáte, je to ešte málo. A tiež tu hovorím o tom, že vlastne napríklad, že Chihuahua nie je efektívny kód značky, Chihuahua s predkusom je efektívny kód značky. Krava nie je efektívny kód značky, fialová krava je efektívny kód značky. Máte tu o tom, ako sme sa učili tvoriť charaktery, že vnútorná motivácia charakterov. Vlastne charakter nie je len to nakreslené, ale také, to pnutie vnútorné toho charakteru sú veľmi, veľmi dôležité. Prispôsobenie charakterov postav v súčasnosti, ako môžete mať od roku 1936 rovnakého maskota, nemeniť ho a pritom ho meniť. Máte tu rôzne ukážky z hudobného priemyslu, z klasického priemyslu, nudného priemyslu, z predaja proste kozmetiky a tak ďalej. Prečo tvary rozhodujú, prečo štvorcová čokoláda predáva viac, prečo trojuholníkové čipsy predávajú viac, prečo medicínskosť predáva absolvotku a tak ďalej a tak ďalej. Je tu naozaj veľmi veľa rôznych príkladov s fontami, že v podstate nie je o tom, že to je pekné alebo tak, ale uvidíte, že aké majú fonty aj vlastne vplyv na tú značku ako takú, ako dokážu aj šetriť napríklad Atrament, keď si volíte iný fond, šetriť obrovské peniaze a hlavne ako vám fonty pomáhajú, aby ste boli rozpoznateľný po 2 sekundy. Kód značky vzor, niekedy logo nestačí, je proste malé, prťavé a preto máte tu veľmi veľa príkladov vzorov značiek ako Ben Jerry's, hej, a švajčiarsky sír a waflový z Lvansu, rôzne ako keby módne značky, takže ak riešite kozmetiku alebo módu, tejto knihe nájdete tiež veľmi veľa ako keby príkladov, ako si to postaviť tak, aby to nebola ďalšia millennial pink značka, hej. Ako sa právne chrániť vďaka vzorom a tak ďalej. Zvukové logá, sonic branding, prečo vlastne je tak strašne dôležité robiť zvukové logá, ako to zvukové vyjadrenie tej značky, melódie, ako vlastne majú obrovský vplyv na pamäť a rozpamätateľnosť sa na značku, na produkt a tak ďalej, na situáciu. Hlášky a slogany, máte tu veľmi veľa prístupov, ako ich tvoriť, lebo sa mi častokrát stáva, že si ich podnikateľ robia sami a proste robia to úplne, že oni sa tvária, že sú Nike a nie sú Nike. Dajú tam niečo just do it a nikto Boh netuší, čo oni predávajú. Takže tu radím niekedy byť fakt, že primitívny v tých sloganoch a dávať tam obyčajné veci. Takže ikonické štýly značiek, čo znamená, že štýl? Že nie je to nejaký symbol, nie je to nejaký vzor, a je to celá vizuálna ako keby, že identita, ten vizuálny jazyk tej značky. Ikonický štýl konzumácie, tu budete mať ikonický štýl balenia, ikonický štýl svetu značky a tak ďalej a tak ďalej. Budete mať rýchlo kurz práce s kódmi značky pre zakladateľov, hej, skúšky správnosti, ako by sa mali podporovať, ako si ich presadiť vnútri vo firme, ako s nimi znižovať rizika. Hej. Takže naša rada, vymente chaos 365 stranového brand manuálu za jeden Gobine brand board. Čo je to brand board? Brand, osť, hláška, 4 brand kódy. Koniec. Brand, osť, hláška, 4 brand kódy. Brand, osť, hláška, 4 brand kódy. Ako si ho spraviť, ako sa nechať obušitovať. Ako zapojiť zamestnancov do priebežného procesu. Prečo ich nezapojiť? Značka sa buduje, značka sa nevyťahne z kindervajca. Môj obľúbený citát, ktorý fakt, že zbožňujem, pretože väčšinou sa treba namakať. Áno, môžete si kúpiť existujúcu značku, zabudnutú značku, heritage značku a vtedy vyťahnete z kindervajca, ale vo finále žiaľu potrebujete aj tak budovať. Vítajte v dobe, ktorej nevyhráva produkt, ale ochranná známka. Je tu brutálne krutá časť. Registrujeme trademark vašej značky. Ako ho registrovať, aké sú postupy, prečo dá robiť aj v rámci obalu, ako to robiť v Európskej únii, ako to robiť na Slovensku, ako to robiť v Čechách. Česká verzia má vlastnú právnu časť, aby bola aktuálna. A potom je k tej komunikácii, ako je zrozumiteľnosť, atraktivita, frekvencia, konzistentnosť. To sú také 4 kolesa efektívnej komunikácie. Ako si obsadiť tzv. kategórie entry point,
Čo sa teda pýta zákazníkov, prečo si kupujú, kedy si kupujú, kde si kupujú, s kým si kupujú a tak ďalej. Zvýšenie zrozumiteľnosti, vyplate zákazníkom do pamäti obraz, na ktorý nezabudnú v dobrom. A je tu množstvo typov, ako budeme keďže atraktívny. Že nemusí byť všetko atraktívne, aj logo, aj identita, aj idea, aj hudba, aj zakladateľ, aj názov. Nie. Vyberte si jedna vec, ktorá bude ako keby tá, ktorá bude svietiť. Takže atraktívny neznamená len pozitívny. Hej? A tajomstvo atraktivity je univerzálna pravda, na novo povedaná univerzálna pravda. Nebuďte proste paralizovaní hľadaním absolútnej novosti. Ako hovorí Abloh, 3% inovácie stačia. Je to absolútne skvelé. Pozor, má nudný produkt je v poriadku. Môžete byť atraktívni a kreatívni v marketingu, firemnej kultúre, naceňovaní, distribúcii, mieste predaja. Tu máte postup, ako zistiť, ako byť atraktívny a ako zistiť, čo je atraktívne pre vašich zákazníkov. Najväčší hack na atraktivitu je názor. Názor môžete mať na to, čo sa deje v spoločnosti, názor môžete mať na to, čo sa nedieje v spoločnosti, názor môžete mať na to, čo práve rieši vaša cieľová skupina. Množstvo príkladov, ako k tomu znovu nájsť. Konzistencia, frekvencia, prečo dôležité sa pravidelne opakovať, lebo moment je drahý, častejšie, lacnejšie. A je tu veľa typov, že formy konzistencie, ako byť proste konzistentný, ako mať tú frekvenciu pravidelnú, ako zvyšovať frekvenciu cez partnerstva, lebo značky rastú cez nových zákazníkov. Značky rastú, keď oslovujú nových zákazníkov. Značky rastú, keď oslovujú nových zákazníkov pravidelne. Pravidelne. To je tá frekvencia, hej? Konzistencia, krásny príklad Daft Punku. Same shit but different. Proste ako náhle mali prilby, boli konzistentní, ale stále boli atraktívni, lebo menili tie prilby, hej? Nie je dôležité, čo hovoríte, ale aký dojem konzistentne zanechávate. Tu máte rôzne druhy konzistencie v posolstve, v kódu značky, v téme, v pravidelnosti, vo formáte obsahu, v štýle, v osobnosti, či nemôže byť konzistentne nudnou a tak ďalej a tak ďalej. Pamätáte, budovanie značky, budovanie budúceho zákazníka. Sabotáže potenciálu značky, že keď sa niečo proste pokaká, keď nejaký prúser, tu si robiť skúšku správnosti. Sabotáž nechránením. Máte správny produkt, správnu ulicu, správne meno, správne kódy, správnu osť, ale proste chýba ochranná známka. Je tu ďalšia sabotáž sťažením kúpy, sabotáž nepripomenaním sa, sabotáž nahraditeľnosťou, sabotáž neodlišením, sabotáž aktivitami. Hej? Všetko robíte, ale máte pomalý progres. Katapult odpalí vás pred konkurentov. Proste čo vás vie vystreliť pre tých ostatných. Ako správne spolupracovať s influencermi. Ako budovať svoju značku, nie ich značku. Ako vyhodnocovať. Dosah, vplyv, relevancia a hlavne NH faktor. To sa ja to volám, že NH faktor, lebo nebude hanba, keď ho vyberiem toho influencera. Takže pozor, s kým sa spájame. Ďalší superkatapult, osobná značka. Hlavnú značku viete budovať cez osobnú značku. Osobná značka tvorením, prebalovaním, reagovaním, kurátorstvom, komentovaním. Je tu veľmi veľa rôznych prístupov k rôznym ľuďom, lebo nie každý chce proste písať statusy, nie každý chce proste postovať každý deň. Sú tu rôzne triky a typy, ako si budovať tú osobnú značku, aj bez toho, aby vás to proste stálo vaše psychické zdravie. Dokonca to je, že otravujte ostatných. To je krásny príbeh, ako som ja zabudol otravovať. Paradox aktívneho zakladateľa na sociálnych sieťach. Ak sa vašej firme darí, ľudia tvrdia, že preto, lebo ste aktívni. Ak sa vašej firme nedarí, ľudia tvrdia, že preto, lebo ste aktívni. Ikonickosť a konzistencia osobných značiek. Je to pomerne ako keby prehľadaná časť, ale je strašne dôležitá, že vôbec vaše vystupovania, to ako vystúpite v médiách, aj rozhoduje o to, či vás ľudia spoznajú, či si vás zapamätajú. Takže všimnite si, že naozaj mnohé osobnosti, ktoré uznávate a poznáte, boli konzistentní v tom, ako vystupovali. A nebola to náhoda. Superkatapult, employer branding. A teraz nehovorím také bullshitové, hrozné workshopy typu, že pomáhať naše hodnoty sú priateľskosť, teamwork, férovosť. Nie. Tu máte konkrétne príklady, ako to môže úplne reálny biznis. Nie, že budete robiť z toho plagátiky do firmy, alebo písať takéto veci na stenu. V žiadnom prípade nie. Konkrétne dôkazy namiesto bullshitovania, že ste neviem aký oni. Neutral a takéto veci a tak. Dobre, aktuálne trendy. V brandingu nám môžu poškodiť, ale v tej komunikácii môžeme na nich jazdiť a surfovať. Je tu príklad, značka Oatly rastie vďaka antimliekovosti a tak ďalej, a tak ďalej.
ako sa technologickosť vymenila za nechemickosť v niektorých kategóriách. Máte tu naozaj strašne veľa príkladov, hlavne o tej flexibilite. To prispôsobíme, keď to avokádo, ktoré bolo najprv zimné ovocie, potom chceli ho predávať viac, bolo to celoročné ovocie, potom zistili, že zarobia viac, keď to bude zelenina, tak bolo to avokádo aj šalátová zelenina, teraz je avokádo zdravý tuk a netuším, čo bude avokádo o pol roka. Ale toto sú vlastne typy pre vás tú značku, ako neustále tú značku prispôsobovať. Povýšenie si slávnej udalosti na spoluprácu, licencovanie technológií a tak ďalej, to využije slávy ostatných, cez pojem, dôveryhodný pojem, slávne meno, dvoch slávnym a tak ďalej. Reflektor. Zefektívni vašu spoločenskú odpovednosť. Je to najmä o tom, že aj dobrý zámer dokáže poškodiť. Je tu niekoľko príkladov rúžových katastrof, pomáhanie nehodám, slamkovej mánii a tak ďalej, ako firmy chceli pomôcť, ale vlastne nechceli, oni to robili kvôli marketingu a poškodili ešte výraznejšie. Je tu presný zoznam a postup toho, ako to spraviť tak, aby ste nepoškodili niekomu a hlavne nie sebe. Vzducholoď, čo bude vašu značku pripomínať celému trhu, keď nebudete proste riešiť komunikáciu, môže to byť konferencia, framework, model vzdelávania, benchmark, rebríček, rating, ocenenie, súťaž, je tu množstvo príkladov. Potom môžete robiť vlastný audit, či je vaša značka právnym smerom, aká je ideálna značka, ako vlastne sú tie metriky, znalosť značky, top of mind značky, organická návštevnosť, saliencia značky. Prečo saliencia je taká dôležitá, aký je to veľmi populárny teraz pojem, čo vlastne znamená share of search. Prečo to tí marketéri všetci riešia? Hej? Lebo budovanie značky je budovanie budúceho dopytu. Rozpoznateľnosť, distinctive brand assets, aby ste mali ten jazyk, milujte to v angličtine, ale to je žiaľ svet marketingu, hovoríte v angličtine, brand equity, aby ste chápali kontext a pojmy, ktoré existujú, lebo len tak ich viete využiť naplno. A pre mňa, za mňa si ich dajte aj do svahelčiny, ale hlavne pochopieť, čo je za tými pojmami. A nie je náhoda, že sa proste používajú. A ku nich rozporujte, to je v poriadku, ale aspoň budete vedieť viesť dialog vnútri vo firme. Potom čo merať, vyhodnocovať pri kampaniach, ako správne určitenie posolstva, či ľudia pochopili pririadenie ku značke, že naozaj nie je celé len mať kampaň, ale mať kampaň, ktorá bude pririadená ku vám, ktorú ľudia pochopia, posolstvo a tak ďalej. Nevedeli by si, koľko kampaní je vonku, ale vôbec nechápu ľudia, o čom sú. Takže ako otestovať kreativitu pred kampaňou, komunikácia značky z pohľadu mediálnej efektivity. To je taký už trošku hardcore shit, a dobré, že vedieť o tom, hej. Je dobré o tom vedieť. Potom je tu celá časť vlastne ako keby, ktorá to celé zhrnie. Ja som raz takú recenziu našiel tejto knihy, kde človek si otvoril koniec a hovorí, na konci je všetko zhrnuté, nemusíte to čítať, na konci je zhrnuté. Takže je to zhrnuté na dvoch stranách, priatelia. Takže moja rada je asi to, radšej si to vás fakt, že prečítajte, lebo tento sumár vlastne len vám dá náhľad, pohľad do toho, čo vás tam čaká. Ale strašne dôležité je to, aby ste to čítali a tým pádom vám to trávi ten čas, budete to počuť vo svojom hlase. Je to kniha. Tým, že to píšete, vyplňate, to je reálna hodnota. Nie to, moja ambícia nebolo napísať niečo, že to je absolútne nové, nečakané a všetci pán názor. Nie. Zozberať veci, ktoré fungujú, zozberať rôzne prístupy a je to žiaľ vaša práca. Je to žiaľ vaša práca. Ľudia ako keby chcú, že nech sa to jedným butonom kliknutím vyrieši za mňa. Žiaľ proste preberiete zodpovednosť. Ja vám to veľmi držím palce a potom vidíte, ešte nie som aj na konci, to je strašne veľa príloh, ktoré ako keby riešia napríklad rebrandingy. Máme za sebou 80 rebrandingov, tak som sa spravil prílohu o tom, že kedy riešiť, kedy neriešiť rebranding, ako správne vyberať domény a aké vlastne riziká pri tom hrozia, celý proces rebrandingu a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. To ťaháky efektívnej komunikácii, go global checklist, go big name, keď robíme nejaký audit nejakého klienta, či je vôbec pripravený zo zahraničia. Všetky tie otázky sú tu. Naozaj my sme nemali ambíciu niečo že skrývať. My chceme reálne tomu trhu pomôcť, podnikateľom pomôcť. A keď budete mať nejaké otázky, tam napíšte. Vyskúšame vám pomôcť ešte výraznejšie. Ale chceme vytvoriť naozaj že knihu, ktorá nebude len nejaký TikTok, niečo proste, čo bude tak stručné, až to bude nefunkčné. Není ambíciou byť stručný, ale bolo ambíciou vám dať možnosti, nevyužite všetko a naozaj z tých 700 otázok, ktoré sú v tejto knihe, z tých 250 plus značiek, ktoré sú tu spomenuté, verím, že nájdete takú, ktorá vás nakopne, ktorá vás presvedčí, že to má zmysel, alebo ktorá vám pomôže, keď budete práve
riešiť nejaký obrovský prúser a budete už nevidieť nejakú nádej a uvidíte tu, že aké problémy mali iné firmy, ako sa z toho dostali. Takže ja vám držím palce, som veľmi nadšený v tom, že vlastne budete čítať, nebudete len počúvať nejaké podcasty alebo len toto video kúkať ďalšie, ale že naozaj budete čítať, pretože mozog sa dá trénovať. Ak máte pocit, že už neviete čítať knihy, že nemáte pozornosť sa dá trénovať čítaním kníh. Je to neuveriteľné. A potom vám sa vybuduje kritické myslenie. Vy budete spokojnejší, šťastnejší, vyrovnanejší, ale ešte aj múdrejší. A to je dar kníh, za ktorý ja som absolútne vďačný. A preto verím, že to je ako keby ďalší benefit tejto knihy. Tým, že je takáto veľká, tak keď mu dočítate, proste vy ste zen. Už vás niečo nerozháža, lebo už to máte upratanejšie. Hlavne vás málo vecí prekvapí. A to je tiež ďalej dôležité. Kým iní budú paralizovaní a v panike, tak vy proste viete, aha, tak to je len toto. A na to existuje takýto trik, ako to prekonúť. Takže držím vám palce. Budovanie značky je budovanie budúceho zákazníka. A pamätajte, ak niekto neverí na značky, ak chcete tú knihu niekomu darovať a tak ďalej, tak reálne je to kniha o podnikaní, o biznise. A keď budeme odpor, že ale my tú značku neriešime, zákazníci ju riešia. Je mi to ľúto. Držím vám palce, ďakujem krásne. To bolo prehľad žltej knihy alebo žlutej knihy budovania značky. Veľa trpezlivosti a preberte zodpovednosť.